Čaute kamoši, dnes vám ukážem gear haul, ktorý sme dostali na našej univerzite, tak poďme na to. Toto je prosím vás pekne úplne všetko, čo som zatiaľ dostal od univerzity. Ako prvé začnem asi našim tréningovým oblečením. Tu môžete vidieť klasicky len nejaký nápis soccer. Tu máme naše logo. Čo je ale riadne super je, že sme podostávali takto, že 3 trička, 3 kraťasy, takže nemusím prať každý deň, keď máme jeden tréning samozrejme, takže môžem si to rozdeliť, že napríklad každý druhý, tretí deň si poperiem a je mega, že nám dali akože viac toho oblečenia. Ešte ostanem pri tréningovom oblečení. Na zimu nás vybavili takouto krásnou zateplenou mikinou, môžete vidieť aj vyrité logo, ktoré je akoby nášho tímu a pekná Nikeová, zateplená, podľa mňa bude mŕte fajná na zimu. Akože fakt super materiál, podľa mňa bude mŕte fajná na zimu. Takže jo, to je zimná mikina. Dnes sme dostávali aj takéto Nikeové tepláky, mega, podľa mňa proste na zimu úplne super. Keďže moja univerzita sa nachádza v štáte Illinois, tak cez zimu tu býva teda riadna zima. Ja si dávam ešte potepláky aj proste termoprádlo. Daj mi aj ty vedieť do komentu, či toto robíš cez zimu. Čo ma však najviac potešilo, kamoši, boli tieto Nikeové bežecké tenisky. Úprimne potreboval som bežecké tenisky, bral som si jedny zo Slovenska, konkrétne tieto čierne, akože sú aj tieto fajné, ale už sa mi začínali troška kaziť, hlavne troška nekvalitné, že keď som si mi bol niekde v hale alebo takto, tak proste nedávali to. Takže za tieto som fakt, že mega rád. Ďalšia ako taká vec, ktorú sme dostávali 3 pary ponožiek, takže tiež super na tréningy, proste ponosím, hodí sa vždycky. Keďže ja patrím do futbalového tímu tu na univerzite, tak dostávali sme aj takéto katapult vesty, futbalisti určite poznáte. Merávajú nám teda dáta z tréningov a vždycky po konci tréningu ich môžeme vidieť v aplikácii, čo je mega, takže dostal som aj 3 takéto vesty. Posledná taká sekcia v rámci futbalu a futbalového gearu sú samotné dresy, v ktorých hrávam. Ako prvý sme dostávali tento biely, ja som číslo 3, takže tento biely je podľa mňa krajší ako ten modrý, ktorý vám za chvíľočku ukážem. Môžete sami ho hodnotiť v komentári a dajte vedieť, ktorý sa páči vám dole v komentároch. Druhý je teda tento modrý, takže napíšte, že ktorý sa páči viac vám. OK, presúvam sa ďalej k tričkám, ktoré sa týkajú mimo futbalu, čiže v rámci univerzity. Tak hneď ako prvé je takéto sivé tričko. Toto tričko sme dostávali konkrétne na jednej akcii, ktorá bola pre všetkých študentov, konkrétne teda